Aha, tam je niečo. No veď, to som ti hovoril. To je nejaký oný. Pozri sa do tváre. Aha, tu je. To je veľký, pozri sa. Tuto má koležka. Vidíš, aké očka má veľké? Tam dýcha, tam má žabre. A tam... Ja, to je krab, to je krab. To nie je. Vidíš, ako dýcha? On má 10 očí. Žabre? Á, už ide preč. Že on má 10 očí. Už pláva. A žije, ja som myslel, že je ťažký. Voda ho uniesie. Len nech si nebuchne hlavu. Niekto není tigrový. To nie je tigrovátý, to je fúzatý. To je nemá. Fúzka. Tu zostal pri tebe. Hej, tam je. Ty vole, len nech mi neodstaví. Keď má malé oči. Aha. Ja by som sa ho chcel chytiť. Možno hej, a možno nie. On chodí, jaže pláva. Ten chodí. Hej, a vtedy plával. To čo to ide piloti. Také plutvy, ako plávať tými plutvami. Pozri, ako je má veľkú plutvu tu. Tam má chrbtovú. Škoda, že tu nie je žralok ozrutný. Uja, keby to bol žralok ozrutný, tak to by bol väčší. No musíte prečaj. Boga,